Ahoj, poznáš Figmu, ten nástroj na tvorbu dizajnov a prototypov? Asi hej, keď si tu. Čo tak si zopakovať nejaké základy a rozšíriť si svoje obzory o ďalšie postupy a techniky? Predstavím ti kurz, ktorý je práve pre teba. Ja sa volám Martin, som digitálny dizajner s viac ako 15-ročnou praxou, kedy posledných 5 rokov sa venujem práve práce s Figmou na rôznych klientských projektoch, ale aj svojich súkromných. V tomto kurze si predstavíme techniky, ktoré ti pomôžu zefektívniť svoju prácu, zvýšiť kvalitu exportov a výstupov a ďalej sa rozvíjať. Prejdeme si od základných komponentov, vytvoríme si nejaké jednoduché tlačítka, formové prvky a podobne, upraceme si ich, aby mali svoje miesto, aby si sa v tom do budúcnosti nestratil a povieme si niečo o variantoch, dynamických interakciách alebo o vnorených komponentoch, ktoré ti umožňujú dizajnovať obsah, ktorý už niekam patrí. Mimo toho si povieme samozrejme o autolayoute, ktorý nesmie v žiadnom Figma dizajne chýbať a skúsim ti ukázať, ako využiť práve autolayout na tvorbu aj dynamických a responsívnych dizajnov a povieme si niečo aj o premenných, ktoré ti môžu rozšíriť možnosti prototypovania a vytvoríme si aj jednoduchý príklad na testovanie dynamického responsívneho dizajnu priamo v prototypovacom nástroji Figmy. Takže tém je veľa, Figma sa veľmi vyvíja, tak poďme na to.